Vážení diváci, rád by som vás upozornil na to, že David si nalial prvé mlieko do tej misky a potom to zasypal cereáliami. David by mal zomrieť, David by mal ísť do pekla a David by mal zhorieť. Hej, David by mal zhorieť minimálne do 15 minút, maximálne do pol hodiny. Iko, to je osud. Dobrú chuť, David. Povedz mi, že to nahrávaš s dobrým mikrofónom a nie s tým blbým. Čekal si mikrofón na minulú epizódu? Jo? Áno, dobré. Tak som rád, chvíľka som možno skončená. Výborné. Takže, ako všetci viete, snažíme sa dostať Evu a Polnišku na tento podcast, pretože sú pre nás veľkým vzorom. A budeme sa snažiť do tej doby, pokiaľ ich tu nebudeme mať.